Slovensko na ráz cestí. Analýza marcového prieskumu a nová parlamentná matematika. Dobrý deň. Pondelok 23. marca 2026 prináša politické dáta, ktoré pôsobia ako studená sprcha pre vládnu koalíciu a zároveň ako obrovská výzva pre opozíciu. Agentúra Ipsos zverejnila pre denník N čerstvý volebný model, ktorý ukazuje, že ak by sa voľby konali dnes, politická mapa Slovenska by prešla totálnym prekreslením. Súboj o prvé miesto je historicky najtesnejší, rozdiel medzi lídrami je na úrovni štatistickej chyby a v parlamente sa črtá nová väčšina, ktorá by však na svoje fungovanie potrebovala mimoriadne komplikované spojenectvá. Poďme si tieto dáta rozmeniť na drobné. Súboj o trón PS versus Smer SD. Na čele pelotónu sa usadilo Progresívne Slovensko so ziskom 20,6%. Strana Michala Šimečku sa tak po miernom februárovom útlme vrátila nad psychologickú hranicu 20%. Zdá sa, že mobilizácia opozičného voliča a témy spojené s právnym štátom a európskym ukotvením Slovenska opäť zaberajú. Hneď v tesnom závese s rozdielom len 0,6% nasleduje Smer SD. Strana Roberta Fica dosiahla rovných 20%, čo je nárast oproti februáru. Ukazuje sa, že Smer má mimoriadne stabilné jadro a dokáže profitovať z konfrontačného štýlu politiky. Súboj týchto dvoch svetov, progresívneho a sociálne-demokratického, je dnes vyrovnaný ako nikdy predtým. Skokan a prepadák, Republika versus SNS. Treťou najsilnejšou silou zostáva hnutie Republika s 11,3%. Hoci zaznamenali mierny pokles, ich pozícia je neotrasiteľná a v parlamente by disponovali až 19 mandátmi. To z nich robí subjekt, ktorý nemožno ignorovať, no zároveň je pre mnohé iné strany nepriateľným partnerom. Najväčšou ranou pre súčasnú koalíciu je však výsledok SNS. Strana Andreja Danka sa v marci 2026 prepadla na dno s podporou len 2,4%. Ak by sa tieto čísla potvrdili vo voľbách, súčasná koalícia Smer, Hlas a SNS definitívne končí, pretože SNS by brány parlamentu neprekročila. Tento výpadok 15 až 20% národných hlasov, ktoré prepadnú, zásadne mení prepočet mandátov v prospech opozície. Stredné pole, návrat demokratov a stabilita Hlasu. Strana Hlas SD sa mierne skonsolidovala na 8,2%. Pod vedením Matúša Šutaja Eštoka si Hlas drží pozíciu jazíčka na váhach, no s klesajúcim koaličným potenciálom kvôli tesnému prepojeniu so Smerom. Zaujímavý je pohľad na spodnú hranicu zvoliteľnosti. Demokrati sa zo 6% držia v parlamente, hoci oproti februáru mierne stratili. Spolu s KDH 6,3% a SAS 7,2% tvoria blok, ktorý by Progresívne Slovensko nevyhnutne potrebovalo na zostavenie vlády. Nemožno opomenúť ani Hnutie Slovensko 7,9%. Igor Matovič opäť dokazuje, že má svojich verných voličov a hoci je pre mnohých v opozícii ťažkým partnerom, matematika nepustí. Bez neho sa v marci 2026 stredopravá vláda poskladať nedá. Parlamentná matematika 83 versus 67. Tu sa dostávame k najdôležitejšej časti analýzy, k mandátom. Súčasné opozičné strany PS, SAS, KDH, Demokrati a Hnutie Slovensko by v parlamente disponovali väčšinou. Ale pozor, ak by chcel Michal Šimečka vládnuť len so štandardnými partnermi SAS, KDH, Demokrati, mali by spolu len 69 hlasov. To je na hony vzdialené od potrebnej väčšiny 76, nehovoriac o stabilnej väčšine. Na získanie bezpečnej moci 83 mandátov by museli prizvať Igora Matoviča. A tu vzniká politická nočná mora. Dokázali by tieto strany spolupracovať po skúsenostiach z rokov 2020-2023. Na druhej strane Smer a Hlas majú spolu len 48 mandátov. Aj s podporou Republiky, 19 mandátov, by sa dostali len na číslo 67. To znamená, že ani Robert Fico by bez SNS a bez rozbitia opozičného bloku vládu nezostavil. Rebríček dôveryhodnosti Pellegriniho izolovaný vrchol. Prieskum Ipsosu meral aj popularitu lídrov.
Najdôveryhodnejším politikom zostáva prezident Peter Pellegrini, 39%. Je však zaujímavé, že jeho popularita sa nepretavuje do preferencií jeho materskej strany Hlas, čo naznačuje, že Pellegrini sa úspešne nadradil nad stranícku politiku, no zároveň ju tým oslabil. O druhé miesto sa delia úhlavní nepriatelia Robert Fico a Michal Šimečka, obaja 30%. Toto presné rozdelenie dôvery odzrkadľuje hlboko polarizovanú slovenskú spoločnosť. Polovica krajiny vidí záchranu vo Ficovi, druhá v Šimečkovi. Medzi nimi je priepasť, ktorú sa nedarí zaplniť nikomu inému. Výzva k diskusii. Čo si o tom myslíte? Tieto čísla sú jasným signálom, že Slovensko je v marci 2026 na prahu veľkej zmeny. Rád by som poznal váš názor na túto situáciu. Veríte, že by sa opozícia, PS, SAS, KDH, Demokrati, dokázala dohodnúť na stabilnej vláde s Igorom Matovičom, alebo by nás čakali predčasné voľby už po roku? Napíšte mi svoje názory dolu do komentárov. Čítam každú vašu reakciu. Je toto začiatok konca éry Roberta Fica?